4.4. Na rade sú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s delegáciou Medzinárodného menového fondu, pričom vyjadril spokojnosť, lebo delegácia ohodnotila situáciu v našej krajine ako stabilnú a priaznivú. Pochválená bola vysoká úroveň zahraničných investícií, no niektoré veci treba ešte zlepšiť, najmä fungovanie verejných spoločností. O reštrukturalizácii týchto podnikov hovoril Vučić so šéfom delegácie Donaldom McGettingenom a rozobrali aj témy opatrení fiškálnej politiky na zníženie inflačných tlakov a predpokladaný rast Srbska v následujúcom období. Vučić zdôraznil, že Srbsko je už po prvom štvrť roku tohto roka na dobrej ceste k dosiahnutiu predpokladaného rastu, keďže pokračuje v politike investovania do veľkých infraštruktúrnych projektov. Prezident Vučić sa dnes stretol aj s delegáciou Atlantickej rady a poďakoval im za podporu európskej integrácie Srbska, za podporu iniciatíve Otvorený Balkán a podporu pri hľadaní kompromisného riešenia v dialogu s Prištinou. Shodnotil, že Atlantická rada zohráva dôležitú rolu pri posilňovaní vzťahov našej krajiny so Spojenými štátmi americkými. Včera večer v priestoroch Staropazovského spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa konalo volebné zasadnutie Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Prítomných tu bolo 19 členov zhromaždenia, ktorí všetky body z rokovacieho programu jednohlasne schválili. Novým predsedom zhromaždenia Zväzu ochotníkov sa stal Dušan Radojšiť, učiteľ zo Surduku, ktorý úspešne vedie tamojšie ochotnícke divadlo Pepa Krstu. Vymenovaných bolo aj 7 členov správnej rady, z ktorých väčšina veľmi dobre pracovala aj v minulom zložení. Za predsedu dozornej rady bol vymenovaný Alexander Bako, tajomníkom naďalej ostáva Petar Neranžič, vymenovaní boli aj členovia komisie na udeľovanie prostriedkov a komisie na výmenu a doplnky normatívnych aktov. V rámci jedného z bodov programu sa dohodli, že prehliadka detskej folklórnej tvorby sa uskutoční v nedeľu 30. apríla. Po volebnom zhromaždení sa hneď realizovalo aj konštitutívne zasadnutie správnej rady, kde je predsedničkou opäť Andelka Mali, ktorá uviedla, že v budúcom období očakáva väčšie angažovanie nielen členov zväzu, ale aj ochotníkov vôbec, aby uskutočnili všetko naplánované a aby dosiahli lepší status na všetkých úrovniach. Milovníci výtvarného umenia si do 26. apríla môžu v Staropazovskej galérii Miry Brdkovej pozrieť netradičnú výstavu 17 diel autorky Viktorie Janičovej, ktorá k tvorbe nepotrebovala ani štetec, ani farby, ale veľa farebného papiera. Ide o techniku papierové filigránstvo, zobrazuje najmä motívy prírody, ako sú kvety, zvieratá, more či vesmír. Janičová sa narodila v roku 1975 v Báčkej Palanke. Okrem Nového Sadu a Belehradu študovala aj podnikateľskú administráciu vo Virgínii v Amerike a aktuálne žije v Petrovaradíne. Od roku 2020 je členkou Združenia samostatných remeselníkov v Novom Sade a zaujímavosťou je, že ministerstvo hospodárstva jej udelilo certifikát, na základe ktorého svoje diela označuje ako výrobok umeleckého remesla. Veľkú inšpiráciu pre ňu predstavuje taliansky matematik Leonardo Fibonacci. Včera otvorila svoju štvrtú samostatnú výstavu s názvom Fibonacciova špirála – umenie matematického pravidla tretiny. Okrem nej výstavu otvorili odborný spolupracovník Strediska kultúry Stará Pazova Marián Karavla a historik umenia z Nového Sadu Mile Ignatovič. Na prehliadku papierových diel pozvali aj všetky školy a deti, pretože práve deti, pre deti môže byť táto výstava ako motivácia, aby same skúsili podobnú techniku. Bowlingový klub Jadran z Golubiniec sa nedávno stal čestným členom Superligy Srbska a to je najväčší úspech v 14-ročnej histórii klubu. Do Jadranu, ktorý má najmodernejšie bowlingové priestory v Srieme, od septembra budú prichádzať najlepšie kluby, ako sú Červená hviezda, Partizán, Belehrad či Spartak. Predseda miestneho spoločenstva Golubince Dragan Đukić zagratuloval klubu Jadran k vstupu do elitnej súťaže, pričom uzavrel, že pre pomerne mladý klub je toto obrovský úspech. V
stredu oblačno, po celý deň bude bez slnka, možné ešte snehové zrážky. Naďalej chladno, teplomer bude ukazovať len od 0 po 5 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. A nazrieme ešte do zoznamu mien. Pri dnešnom dátume sú uvedené mená Bohumila a Izidora. Zajtra má meniny Bohuslav. Utorkové správy končia, želáme ešte príjemný zvyšok dňa.